predvečer očakávaného sviatku prechádzal bratislavskými ulicami tradičný lampiónový sprievod, ktorým Bratislavčania od najmenších po najstarších vyjadrili symbolicky svoju lásku k sviatku Veľkého októbra 1917, ktorý znamenal prelom v histórii nielen Sovietskeho zväzu, ale aj mnohých národov, aj národov Československa. Lampiónový sprievod bratislavských občanov bol prejavom vďaky. Dar zo srdca k sviatku najdrahšiemu. Slávnostný spomienkový večer ukončil tradičný ohňostroj.